Ahojte, čaute. Zdravím vás pri mojej ďalšej ochutnávke. Tentokrát to budú všetko takéto nealko veci v plechovke. Ako je napríklad Duplokov, veľmi dobrý nápoj. Mám ho strašne rád, je to kvapka. Sa na to teším. Potom tu máme Muma a dnes hlavne známeho Izzyho. Ale máme tu aj rôzne iné, napríklad Kofula, Sprite. Takýto dobrý, cool nealko nápoj, Sprite. Takže poďme na to. Poďme na to. Kľudne si vyber, čo to tak očarilo. Napríklad Coca-Cola. Neviem, či ho tam je vidno. A myslím, že je. Máme také malinké poháričky. Si toho nebojíš. Chod za neúzkosť. Bublinku je dobré. Budeme hodnotiť tak podľa seba. Čo ja viem, ja by som dal možno 5. No nakoľko ako Floku nemám moc rád, tak ja by som dal až také 4. Ja možno takých 5, no. Takže môžeme ísť na ďalšie, asi to je Sprite, ale to je zera cukor. Neviem, či ho je vidieť akurát teraz. No, dajme tomu, že niečo tam je. Biela medovinka. No, ja moc Sprite nemusím, čiže ale však možno bude chutiť dobre. Akože chuťovo není zlý. A také moc bublinkové. Ale dal by som túto 6. 6? Ja by som sa držal ešte tej 5. Dobre. Čo ťa tak ďalej láka skúsiť? Ďalej. Dal by som Fanta pomaranč. To mám strašne rád. Vôňa je dobrá. Aj farba. Áno. To je také viacej presvitnejšie, ako môžete vidieť. Není to jak pomarančová šťava. Ale tak poďme na to. Toto je 7 za mňa, lebo Fanta je taký môj nápoj. Ja by som dal možno takých 6,5. Môžeme dať Fizzyho, lebo tento nápoj mi padol na zem a troška vytiekol. Takže ešte pokým tam niečo je, tak si poďme naviať. Ak tam niečo je. Ak tam niečo je, áno, to by to bolo správne. To vyzerá taký energy. Ako to vypadá? A čo tam aj zostalo? Chutí to jak energy drink. Jak klasický energy drink. Taký umelý, ale... Dal by som 5. Tu by som dal 4. Fizzy, polepší sa. A už viackrát nepadaj. Poďme niečo z Maťových akcií. Je to uhorčička. Tu sa to dá kúpiť, myslím, že len online. Je to šťava, ne? Neviem, či si to mal, či si to nemal. Ale toto mi akože chutilo, keď som to pil. Prvé som si povedal, čo? Uhorková, takáto nápoja a takáto príchuť, to asi ne. A zdá sa mi, že tuším som to mal. A je to také čire to je. Jak také vínečko slabé. Uhorku. Takže není to zle, dá sa to piť. Je to také v pohode. Dal by som 5. Také na opicu. Čo ťa láka skúsiť? Blata spraviť snehu láka. To ma láka. No ja by som dal Fantu. Čo to je? Exotická? Exotika. Zelená, takáto nejaká. Možno, že nejaké exotické ovoce tam bude. Môže byť. Voní to dobre. Poďme na to. Poďme to skúsiť. Tak toto vypadá. Také citrónové mi to príde.
Není to zlé. Dal by som takých 6. Človeče, tu by som dal 8, toto je 6 veľmi by som dobré. dal. Dobrotka. Že zatiaľ nemal ešte ani 1,10. Tu by som dal asi Red Bull, ale podotýkam, nemám rád moc energy drinky, takže Nebudeme preto spať. to hodnotenie je také, aké je. Teraz si dám len tak, Jazyk. že k tomu bola dobrá vodka. Tu by som dal taký zlatý stred, takú 5. Ja 6,5. Ja som bol ja, že môžeš ísť kľudne, tak sa ľúbi. Ja by som dal Mumák. Moon, takzvaný Moon TV. On má vraj veľmi dobre tieto drinky, takže uvidíme. Vôňa je taká, Dlho som už nekoštoval, taká že neviem, jak zvláštna. chutí. Taká zvláštna vôňa je. Chuťovo je také, neviem, také... Jablko a aloe vera by to malo byť. No, tak... Čo ja viem, aby som dal 4. Není to 4 zle, by som dal. není to zle, ja by som dal 6. Ja 4. Mon, Neviem, sa ti podarilo. nejako mi to, neviem, nejde. Toto hej. A čo tak? Mi to nejako nešlo, takže 4. Keď neprší aspoň kvapka. Hovorím, v Tak, tomto už nápoje ma ideme na to. Duklok veľmi potešil, lebo toto mi strašne chutí. Tuško, keď budeš mať, môžeš mi poslať. Na zdravie. Voní to dobré. 9,5. To není zlé. Ja tiež by som dal 9. 9,5 tiež, no. Není to zlé. Výborné. Dá sa to piť. Je to aj bublinkové. Cítiš Není tam to aj jak chuť? energy drinky. Proste je to dobré. Takže ešte nám ich niečo zostalo. Takže No, ja by som dal Cool, Vitality. Neviem, či to tam je vidno. Petok. malo byť niečo s ovocím. Taká šťava, také niečo jak nealko pivko, alebo takéto niečo. Akože nevoní zle. Farba je pekná. Také pomaranč. Takto. Tu by som dal možno takých 6. Ja asi 5. Bo není to akože zlé. A dajme si SpongeBoba. SpongeBob. To je zasa také jak... Jak čo sme tu už skoro mali, také podobné. Nevýrazné. Tá vôňa je taká iná. Ale chuťovo, aby som dal možno 6. Chuťové to je také na štyrku. Ja by som dal tých 6, no. Bo mne to akože celkom ide. No, máme tu ešte 4 vienčiky, ja som hľadal, či si brácho všimne ten jeho obľúbený vienčik, keďže má rád pikantné. Aha, ja už som si ho všimol. Zasa niečo z Maťových akcií. Maťové akcie. Neviem, či to tam je dobre vidno. Je to vlastne taký chili nápoj. Neviem, aký tam je jednička stupeň, čiže to nebude nejaké moc silné. Poďme do toho a uvidíme, jak to kope. Asi bude dosť. Bráni sa. Chce sa otvoriť. Je to vidno, že to kope. Vúlej mi tam troška. Akože voní to tak zvláštne. Však uvidíme. Dobre, zase ako... Farba je taká... Taká žužová. Taká jak čerešňa, alebo také mi to príde. No to je jak taký kyselý gumený cukrek chutí. Áno, áno.
Akože není to zle, ja by som dal 4. Tá lepka. Tu by som dal 6, kľudne. Lebo není tam cítiť ani to štiplavé. Nie, len si to musíš tak nehať prejsť. Máme cítiť štiplavé. Necítim to tam. Skúsme si takýto opäť pomarančový nápojík, to je taký lepšejší. To už... To je čo niečo nové, či? Ne, to je taký, neviem, či nemecký, alebo aký to je nápojček. Ako je taký drahší troška, ale taký fakt, že pomarančový. Aj tá vôňa je taká iná. Tak... No, chutí to skoro jak Fanta. Jak pomarančová Fanta to skoro toto chutí. je lepšie. Tam by som dal 6. Určite 8. Ja 6. Zostali nám posledné 2 nápojčeky. Že posledné 2. Tak ja by som dal Coca-Cola Zero. A ja by som dal 7-Up. Ja si dám 7-Up, potom si to môžeme vymeniť. OK. Coca-Cola Zero. Tu by som dal 7 a dáme si ešte tu 0. Akože nechutí tá Coca-Cola Zero zle? Dá sa to piť? Tam by som dal možno takých 5. Tu by som dal 4. 5. A teraz spravíme to, že si dáme z A každého teraz po ten kvapke. 7-Up, tak brat to koštoval, idem to okoštovať aj ja. Kvapka z tohoto. Kvapka z tohoto. To skoro chutí jak Fanta. Či Fanta Sprite. Tam by som dal 6. Na ten 7-Up. Či... áno. Ježiš, to bude zabijak. No, čo mi tam aj zmestí všetko. To neviem. Hlavne fyzia by To si sa tam dal. Nedal. Totok. Fantu. Ale to už je všetko. Máme všetky nápoje v jednom poháriku, takže ideme to skúsiť. Skúsiť? Akože vôbec to nie je zle. Bije to tými chuťami. Aj tá vôňa je iná. Taká zvláštna, ale taká príjemná. Ja by som dal možno 7. A ja by som dal tiež taký Áno. 7, lebo toto je taká príjemná chuť. Dá sa to, Takže že všetko dokopy. Takže spravte to všetko takto dokopy. Áno, skúste. Vám ďakujem pekne za zhľadnutie tohoto videjka. Budem rád za nejaký dobrý komentár, like a odber. Ďakujem pekne. Čus, majte sa.